Ahojte ľudia, dneska som bol v obchode a videl som, že Mentos má novú novinku. Nové príchute a dneska si ochutnáme všetky. Je tam 14 kusov a je tam aj príchuť marakuja, liči, mangostan. Takže môžeme ísť teraz na marakuju. Takže máme to tak. Tak idem na marakuju. Tak. 3, 2, 1. Zo začiatku to má takú kyslastú chuť, ale je to vážne fajné. A potom tá chuť už prestane byť tak kyslastá. Poďme teraz na liči. To som zvedavý až. No a ešte tomu tej marakuji dávam 9 z 10. Nemá liči. Tamto ličí vážne cítiť, to je úplne že mňam. Škoda, že je všetko po jednom kuse. Ale ličí dávam takisto 9 z 10. Čo mi ličí vôbec nechutilo, ani marakuja a teraz nemám mangostan. Mangostan vyzeral ako vnútra ľudské oko a chutil dosť kyslo sladko, to nebolo moc dobré, tak ideme na marakuja Mentos. Mangostan trošku kyslostejší. Nie je najkyslejší. Je vážne mňam. Dám tomu 8/10. Takže mám všetko dobré. Budem mať čučoriedky. Neviem, ako by mohol kúpiť chutiť čučoriedkový Mentos. Ideme to dneska zistiť. Bože. Keď už na začiatku myslíš tú čučoriedku, je to veľmi dobré, ale potom už tam začína cítiť to čučoriedka dovtedy, keď mi cukrík nerozkúšate. Hej, a keď to rozkúšate, ešte cítiť tú čučoriedku, ale potom ho samozrejme spolknete. Takže ideme na limetka. Ja som možno začnem priznať. Ja som stále chcel ochutnať limetku. Ja som nikdy neochutnával limetku. Takže dneska si ideme ochutnať aspoň cukrík. Tak poďme na to. Chytrom. Chodom čučoriedkovému dávam 8 z 10 a limetkovému dávam 7 z 10. Chutí to ako taká citrónová zmrzlina, ktoré tam je viac limetky ako citrónu a ešte, že je to v dome cukríku. Už dávam k tomu 7 z 10, ako som povedal. Ideme jahody. Ja zbožňujem jahody. Ja zbožňujem vlastné plody. A ešte exotické ovocie. Viac exotické ovocie ako vlastné plody, ale mám v pláne, že si kúpim salak a ochutnám ho. Alebo ešte aj tamarilo, nie som si istý, ale proste čo nájdem a
ochutnám. Tady ideme jahodu. Toto chutí jak jahodové kalipo. Ja prisahám na svoju dušu, že to chutí ako Caprio, či jak sa to volalo, čo som to povedala. Neviem, sa to už volalo. Ja som prvé povedala to meno, ja sa teraz neviem. No proste, ja som si ho nevedel to sa meno zapamätať. No proste ten nanúk taký odrznutá voda, nie? Caprio, hej, som to, že Caprio. Ideme malinu. Malinu moc nemám rád, takže, lebo ja nie moc maliny, iba že keď my v škole dostávame, stále idem dať. Ja je to potom fajné, takže malinu mám možno raz do 3 mesiacoch, takže ideme cukrík. Chutí to ako tá jahoda, iba trošku taká malinovejšia. A ideme pomarančinu, ako by mohol chutiť pomaranč v tvare mentosu. Nie, počkaj, neviem. Som ho mával. Ja som ho mal veľakrát na YouTube, lebo to je klasická príchuť. Ale poďme si to skúsiť. No super. Ešte by som ohodnotila. Jahode dávam 10 z 10. Maliny dávam 8 z 10. Pomaranču dávam 7 z 10. Hej. Takže idem ochutnať teraz citrón. Citrónový mentos. Idem na to. Fajná. Ale kyslá. Na konci, keď to spolníte, tak to je cítiť proste cítiť tú kyslosť. Tomu to dávam 60. Hej. Ideme na novú príchuť, čo je melón. Tu mám z vás takedy mentos melón, tak super, wow. Museli dobre vymyslieť. Máme to. Dobre. Prvé to je sladké, potom to je tak umalšie. Neviem teraz dobrý plán. Mohli by urobiť normálny mentos s príchuťou exotického ovocia, proste, že boli exotické ovocie a drahšie ovocie, to určite. Lebo ešte Coca-Cola mentos. To vlastne existuje, lebo mne sa to, že to existuje. Neviem vôbec, že to neexistuje teraz, ale proste viete, prečo ma napadla kola? Lebo už aj Coca-Cola má Oreo má kolu. Teraz
Oreo, to mi nebolo dobré. A melón dávam tak 7 z 10. Ideme banán. Ako môže chutiť Mentos s príchuťou banánu? Ja neviem. Takže ideme na to. Ja neviem prečo. To sa išlo pozrieť, aké je počasie, či dneska pôjdeme spolu von. A potom si ešte vybere tam také veci a zametká celý balkón. To je proste moja mamka. Ale banán je dobrý. Chutí ako banánové samoty zo začiatku a potom už to je také, že wow. Neviete prirovnať tú chuť a zostávajú posledné 3. Banán je dobrý. Ideme na čierna rybezľa. Tak, toto bude masakra. Čierna rybezľa. No poď. Toto je masaker. Nemilujem Mentos čierna rybezľa. Na Slovensku to nepredávajú, možno, že tak kde, ale na svojom obchode, čo som bol, neboli. Chcel som povedať, že ešte raz, keď som bol v Chorvátsku tento rok, akože 2024 ešte, keď som nemal YouTube kanál, tak proste som si na koštovku kúpil Mentos a to ja som úplne nevidela, keď to bola príchuť, lebo tam písalo také, že nepísalo tam čierna rybezľa, hej, ale úplne to isté, hej, takže tam tomu 10, nie, 11, 10. Ideme na čerešňu, ja milujem čerešne, iba tie, ktoré sú sladké. Ňam. Toto je vážne, že super. Hej. Takže čerešní dávam 9 z 10. Je vážne fajn. Ja normálne Coca-Cola nepadla z toho dôvodu, lebo my, keď sme stále boli na zmrzlinice, to tam mali Coca-Colu, ja som raz, keď bola výborná. Hej. A ideme finálnu príchuť a to je ananás. Ja si kupujem ananás stále cez zimu na Vianoce. A pozrite sa, aký je farby, jak citrón. Takže citrónový Mentos nemá to. Ananás je super. To nie je najlepšie. A keby som mal povedať, čo bolo najlepšie, čierna rybezľa a najhoršie asi citrón. Hej, citrón. No citrón nebol dobrý. Mrkva mi chutila, bola veľmi taká osviežujúca, proste nebola ani tak kyslá. Liči prvé nechutilo ako liči, potom už to bolo ako typické liči. Mangostan, ja nenašla mangostan, čo som ho ochutnala, si videli. Vôbec nechutil, ale mentovské to je vážne mňam. Mňam a mňam. Čierna rybezľa bola vážne nostalgická pre mňa, aspoň na Chorvátsko.
ale čierna rybezľa je vážne fajná, takže doporučujem. A ananás tiež dobrý. Mám tomu 7/10. 7/10. Takže celé mentovské doporučujem. Ale ten citrón je taký kyslý, nie moc sladký. Tá marakuja, ličí alebo čierna rybezľa. Takže ja sa za dnešok sa vami lúčim a zatiaľ čau.